fotorobot zvládne aj to, ak by bolo to vozidlo uzamknuté na kruhu automobily alebo bezpečnostná opatrenia pri požiari automaticky zarobujú všetky kolesá a riadenie. Poistné povolenia na bezpečnostné boli mali poplatiť na smytník. Teraz si výkonný veliteľ zásahu s týmto robotom prieskum toho vozidla a sú kamery, ktoré dokážu hľadiaľku sledovať. Pokiaľ potrebuje bočný posun, je to takto. Keďže auto horí, nehrozí ďalšie škody. Poisťovňa to zvládne. Takže takto si ho nastavil, aby mal dostatočný priestor okolo toho vozidla. Uvedí si tú hľadiaľku z každej strany. Preskúpi sa po technike, potom si znatkať a prvú urobte koridor. Nevidím, kde mám natiahnutú. No poprosím rodičov aj s deťmi, ktorí sú oproti nám takto pred Tatrovkou. Áno. Ade, tam teraz ten robot ide zobrať hadicu. Ako pokračuje? Takže zvolili si hadicu, ktorý sa na rohu. Budeme vidieť do každého z toho, ktoré nenájdeme. Takže hadice vieme napájať. Prechádzať ku zhaseniu. Budeme simulovať, kde tento robot hasiť aj krv, aj vodou, ale budeme simulovať aj vodu, aby sme mohli riešiť ďalšie veci. Tak, ide simulovať teda hasenie, ale ja myslím, že ale nám to svojím spôsobom nevadí, pretože tentokrát považujeme za vozidlo za to na sebe a naspäť do toho nastúpa kúdla a technika, počkajte tu stále celý tento stroj na svoje miesto, položíme druhý stroj, ktorý je za nami, do uloženia bezpečného. Vrzbové ide na to. Už bliká, asi fajne. Máme tu aj ďalšiu letnú dron po našej lavici, aj teda všetky tieto asi drony a robotické veci, to sú úplne novinka, som tu pýtal, ale skúšam teda na mikrofón, že vlastne to je asi v takom zbore vo svete bežné, alebo ako sme na to, možno ako sme tu na tom distancii? Ja si myslím, že ako pre niekoľko pomoci dostupnosti, nemyslím si, že je problém kúpiť dron, je problém vycvičiť pilotov, ktorí s tým dokážu robiť sa zem. Takže my už takýchto pilotov máme, ak si pozriete na pravici, keďže sú tu za mnou, na tej pravici, je samostatný stan, kde máme všetky typy dronov, ktoré používame v Hasičskom záchrannom zbore Bansko Bystrického kraja umiestnené. Takisto je tam prezentácia aj činností našich pilotov s týmito dronmi, to znamená skôr nejaké videá, nejaké zábery. Môžete si pozrieť, čo asi tie drony dokážu. Vedľa nich máme opäť ďalší stan s robotickou technikou, kde sú dezinfekčné drony, ak si pozrite tie červené, tie sú vlastne dezinfekčné, ktoré spadajú v hodinu. Tá červená nástavba sa dá v drone, je to ukázané na tom, ktorý je ten istý typ, akurát nástavbu na
samostatnú prúdnicu ľudí. Janko, čo teraz sa deje? Poďme rozobrať teda už tam tú plošinu pod tým autom máme. Už si to reálne aj vyskúšali? Akože už to je, máte to cvične, alebo... Podľa mňa ešte nie je, preto máme napraveného pilota Stanka, ktorý s tým začal robiť a postupne sa dostane k tomu, že zistujeme, kde sú možnosti, ktoré sa udávajú. Je tam potrebný práca, zistiť možnosti do parametry, pretože ako vidíme, je to veľký stroj a priestor a zabezpečí funkciu a adaptáciu. Ja neviem, to vypovie, asi u vás vlastne, že tu na Kačici musíte deň, neviem, či tam aj takéto tréningy vlastne prebiehajú, že aj tam si trénuje. Znamená to, že je to nejakú chvíľu, tak sa postupne určite budeme to riešiť a prevedeme sa, aby sa spôsobom rozširovať. Počet ľudí, ktorí sú prístupní, počet ľudí, ktorí sú používateľní. Ale ako vidíte, dokáže sa 15 vyhrať, pripraviť si to posúvať na miesto. Tak rodičia, milí rodičia, kľudne poďte doľava doprava stadiaľ, aby sme vás tam nezablokovali. Tam ideme odložiť tento vrak, pretože pôjdeme za chvíľočku na ďalšie ešte dve ukážky na záver. Práve tu v tejto centrálnej zóne bude bedať tá benová párty, tak aby sme si tu urobili poriadok. Áno, áno. Dobre, perfektné. Tak, pre milovníkov dát, čísel, asi možno budem hovoriť hlavne teraz na oteckov, tí majú radi také technické veci, samozrejme, ak je tu aj nejaká dáma, ktorá sa neurazí. Tak na každom takomto robotickom zariadení, alebo robote, alebo drone a tak ďalej, je vlastne papier, ako vidíte aj z našej strany, taký štítov, kde sú vlastne všetky takéto zaujímavé dáta, takže pre všetkých milovníkov čísel enjoy, užite si, čo to všetko zvládne. A toto je asi úplný záver teda tejto ukážky. Áno, toto je záver prvej ukážky, postupne sa môžeme otočiť, po prípade priblížiť bližšie k tomu červenému stroju vzadu. Zatlieskame všetkým Stankovi ako náročnému ovládačovi strojov. Radosť tým hasiču a ešte aj toho očakovi. To je samozrejme celý deň tak, že? Tak, kľudne, milí rodičia, ostaňte ako ste. Budeme upriamovať pozornosť práve teda. Áno, a tí rodičia, ktorí si bližšie, tak keď sa aj kľudne len otočíte ku nám krkom, vôbec sa neurazíme. Budete aj počuť možno, ako vlastne praskajú tie drievka, ktoré sú tam nastavené. Sú to všetko pripravené drevá. Poď na to vlastne ako vysvetliť, že čo tam vieme vidieť, alebo aj